Na prechádzke za karpatským lesom raz stratil som sa a nevedel som, kde som. A hľa v tom ku mne prichádza akýsi človek. Chce vedieť, či sa smie spýtať, a ja že na čokoľvek. A už aj letí jeho prvá otázka, či poznám ten kraj, či viem o ňom len zo vráska. Ja nechápal som vôbec, na čo sa ma pýta. A on, že či som hluchý, keď som sem zavítal. Vraví mi nám, čo tu žijeme, nám to tu nebolo jedno. Aj keď sme žili v jednom, ale mnohí z nás už nevidia tých krás, ktoré nás obklopujú a tak len rezignujú. Je pravdou, že nás krmili nezmyslami po krajine sľubov a niekto im to zhodol a tí hrdí, čo sú, tak neveria už a nemajú silu vyviesť sa z omylu. Tak pýta sa ma starec, či som nezachytil správu, že len tí sú odpísaní, ktorí vystúpili z davu. Ja s nepochopením obzerám sa naokolo, či v tomto krásnom raji to tak naozaj bolo. Vraví mi nám, čo tu žijeme, nám to tu nebolo jedno. Aj keď sme žili v jednom, ale mnohí z nás už nevidia tých krás, ktoré nás obklopujú a tak len rezignujú. Je pravdou, že nás krmili nezmyslami po krajine sľubov a niekto im to zhodol a tí hrdí, čo sú, tak neveria už a nemajú silu vyviesť sa z omylu. Ešte stále v tom nebolo jasno. Vravím si, odchádzam a týmto pre mňa haslo. No v tom muž na mňa kričí a ukazuje rukou. Tou cestou sa ide do pekla a tak som tam nakúkol. Vraví mi nám, čo tu žijeme, nám to tu nebolo jedno. Aj keď sme žili v jednom, ale mnohí z nás už nevidia tých krás, ktoré nás obklopujú a tak len rezignujú. Je pravdou, že nás krmili nezmyslami po krajine sľubov